Počasie tomu síce veľmi nenasvedčuje, no najkrajšie sviatky roka sú pred dvermi. Toho dôkazom sú Vianočné trhy na námestí Slobody. Množstvo ľudí, množstvo stánkov s rôznym tovarom od umeleckých výrobkov cez varené víno, punč, medovinu až po cukrovinky a všakovaké iné dobroty. Toto všetko už neodmysliteľne patrí k času pred Vianocami. Námestie zaplnili stánky vo štvrtok 17. decembra a zaujímavosťou je, že tento rok pribudlo viac predajných miest s remeselnými výrobkami. No samozrejme sa nezabudlo ani na bohatý kultúrny program. Piatok vystupí Mirka Miškechová, potom veľmi pekný cymbalový súbor z Piešťan. V sobotu vystúpi AT Band. V sobotu ešte bude ukončovať program kapela Emy Drobnej, víťazky Superstar, Niečo dobré. Tradičnou a veľmi obľúbenou súčasťou vianočných trhov je verejná zabíjačka v centre mesta, ktorá má okrem iného aj tak povediac osvetový charakter. Trošku to ustupuje na tých dedinách, ešte to je, ale tá doba sa omnoho viacej zrýchlila, tak malé deti tu boli si pozerať vlastne ako taká zabíjačka prebieha. Snažili sme sa cez túto zabíjačku k tým vianočným trhom dať taký nádych dediny, takej pravej dedinskej atmosféry. Som rada, že pokračuje tradícia vianočných trhov. Sme nesmierne rádi, že nám trošku vyšlo dnes pri zabíjačkových špecialitách. Počasie, pretože je skutočne dôležité, aby to počasie bolo tak, ako má byť. Keďže ľudia chcú ochutnávať, takže prajem všetkým, aby pokoštovali všetko, čo je dôležité, čo je dobré a nech sa im darí, či už tým, ktorí kupujú, alebo tí, ktorí predávajú. Ešte som nič nevyskúšal a trhy som tu dnes prvý deň. Vaše prvé dojmy? Lepšie asi ako po minulé roky, len škoda, že tak krátko. Ako sa vám páči na vianočných trhoch? Tak dobre, len tá pesnička nesedí. Ja som ale 20 minút tu iba. A ja som tu chvíľu. To by mali niečo vianočné dať, to sa mi nepáči. Vianočné trhy boli opäť príjemným spestrením predsviatočného obdobia plného zhonu a príprav na najkrajšie sviatky v roku. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.